Ak hľadáš bývanie snov, práve si ho našiel. Tento byt má jednu vec, ktorú inde nenájdeš. Pripravujeme na predaj jednoizbový byt na Okružnej ulici v tichej, pokojnej a výbornej lokalite blízko centra s kompletnou občianskou vybavenosťou. V okolí sa nachádza MHD, obchody, školy a škôlky. Bytový dom je kompletne zrekonštruovaný, zateplený a vybavený bezpečnostným kamerovým systémom a domovým videovrátnikom. Bezproblémové parkovanie pri bytovom dome s možnosťou odstúpenia vyhradeného parkovného miesta priamo pri vchode. Upratovanie spoločných priestorov je zabezpečené upratovacím servisom. V suteréne bytového domu sa nachádza miestnosť pre bicykle a kočíky, sušiareň a výťah. Byt má výmeru 39 m². Nachádza sa na 3. poschodí a je v pôvodnom stave, čo ponúka skvelú príležitosť na rekonštrukciu podľa vlastných predstáv. K bytu patrí pivnica s rozlohou 2 m². Na medziposchodí sa nachádza balkón, ktorý užívajú jednoizbové byty. V zrekonštruovanom bytovom dome sú nízke mesačné náklady na bývanie. Cena je relevantná polohe bytového domu, poschodiu a výborných susedov.